Anketa Gól mesiaca FCST je tu aj v sezóne 2017-2018. Za mesiac júl sme pre vás vybrali tieto 3 góly. Gól číslo 1, exportná delovka Kubilaja Yılmaza v zápase juniorov proti Beluši. Gól číslo 2, Marvin Ego, ktorý v pokutovom území vyzvrtal Jána Kriváka a rozhodol o výhre nad Podbrezovou. Gól číslo 3, opäť Kubilá Yılmaz a gól proti Beluši na 3-1. Hlasovať pomocou SMS správ môžete do 16. augusta, kedy vyhlásime víťaza a zároveň vyžrebujeme jedného z vás, ktorý si domov odnesie cenu od spoločnosti Electromax.